Návod na používanie aplikácie MySkywatch vás prevedie možnosťami a obsluhou jednotlivých položiek interpretovaných radarových meteorologických informácií. Sú to informácie o búrkach, krúpach, dažďoch a snežení z dvoch našich súkromných radarov umiestnených v Čunove pri Bratislave a na Inovci pri Trenčíne. Ako prvé sa po otvorení aplikácie zobrazia základné informácie o pripojení a povoleniach. Občas sa to zastaví na položke Lokalizujem používateľa. Znamená to, že je potrebné povoliť prístup k vašej polohe. Následne prejde aplikácia na sťahovanie aktuálnych informácií. Vľavo hore je ikona, po stlačení ktorej sa zjavia základné informácie o aplikácii. Ukážka dát v demoverzii. Táto položka vás prevedie možnosťami aplikácie s ukážkami zobrazenia informácií. Nastavenia. Tu si môžete vybrať jazyk aplikácie, zatiaľ slovenčina a angličtina a zároveň si môžete vybrať možnosť notifikácie. To je informácia o blížiacom sa nebezpečnom jave. Legenda. Tu sú uvedené vysvetlenia ikón a farieb vyjadrujúcich charakter informácie. Zároveň je tu opísaný postup, ako si prezerať informácie v móde VR, teda virtuálnej realite, respektíve v žabej perspektíve. Pokiaľ si chcete prezrieť oblak z tohto pohľadu, musíte si želané miesto presunúť do stredu obrazovky, pretože aplikácia zobrazí pohľad zo stredu displeja bez ohľadu na to, kde na obrazovke prst položíte. Posunom prstu po obrazovke si prezriete oblaky v okolí. Nakoniec je tu položka o aplikácii, pod ktorou sa skrýva podrobnejší opis zobrazovaných výstupov, ktoré predstavujú poskytované informácie. Vpravo hore je ikona, po stlačení ktorej si môžete vybrať pozadie predstavujúce povrch sledovanej oblasti. Sú to satelitné pozadie s terénnymi informáciami, dopravné pozadie s pozemnými komunikáciami a tmavé pozadie pre tých, ktorých farby navyše rušia. V dolnej časti je zelená líšta, ktorá informuje o dostupnosti nových dát a o možnosti ich stiahnutia. Po stlačení tlačítka Stiahnuť sa vyroluje tabuľka Stiahnuť, respektíve aktualizovať dáta. V tabuľke si môžete vybrať, koľko informácií potrebujete stiahnuť. Ak máte slabšie zariadenie, aplikácia vám automaticky ponúkne menej dostupných informácií. Inak si môžete vybrať 30, 60 alebo 90 minút informácií. V tabuľke sa vám zjaví ponúknutý čas informácií od do a veľkosť súborov na stiahnutie. Pod touto informáciou je umiestnený bežec, ktorým si vy zvolíte, z ktorého času chcete informácie zobraziť. Veľkosť bežca sa mení v závislosti od množstva informácií na stiahnutie. Bežec si posúvate podľa vašich predstav do minulosti, teda meranie, a do budúcnosti, teda predpoveď. V strede škály bežca je aktuálny čas ostatného merania. Po vybratí časového intervalu stlačíte tlačítko Stiahnuť. Po stiahnutí sa vám zjaví obraz vybratých informácií. Ikony radarov sú v miestach ich umiestnenia a kružnice okolo nich predstavujú dosah radaru, teda pokiaľ sú sledovateľné informácie o oblakoch. Dosah každého radaru je 80 km. Kruhy sa prekrývajú a stredom prekrytia je Trnava. Zobrazenie v 2D a 3D. Najprv sa otočte na sever. Na bežci umiestnenom dole si môžete nastavovať termín merania alebo predpovede, ktorý si chcete prezrieť. Obrazovú informáciu 2D alebo 3D si môžete posúvať v ľubovoľnom smere pohybom prstu po obrazovke vášho zariadenia a dvomi prstami zväčšovať či zmenšovať zobrazené oblaky. S tlačením šípky na bežci spustíte animáciu vybraných termínov meraní a predpovedí. Merania a predpovede sú robené s časovým krokom 10 minút. Oblak v zobrazení 3D si môžete zväčšiť až do takého detailu, že uvidíte povrchové útvary, ulice, toky, cesty, domy a zistíte, ktorú časť mesta či prírody ovplyvňuje oblak. Po stlačení tlačítka vpravo dole sa vám zjaví bežec, ktorý umožní v základnej polohe prezeranie intenzít a skupenstva zrážok. Pri posúvaní sa po bežci nahor a nadol sa vám budú zobrazovať jednotlivé vrstvy oblaku aj so zobrazením výšky vrstvy nad povrchom. Tak ako pri každom zobrazení je vhodné skontrolovať orientáciu na sever. Ak si chcete prezrieť VR, virtuálnu realitu, postupujte podľa návodu v legende.
Zjaví sa virtuálny obzor vášho okolia aj s oblakmi. Ak sa vám zjaví ikona javu alebo zgrupovaná ikona javov, krúžok s číslom v strede, dotykom prstu sa vám ukáže tabuľka s opisom vlastností oblaku. Prejdením na iné zobrazenie sa VR zruší. Ak si chcete prezrieť situáciu oblakov vo vašom okolí, je vhodné si skontrolovať orientáciu na sever, teda prekalibrovať, ak ste sa vrteli pri pozeraní na výstupy aplikácie. Okrem toho je potrebné stiahnuť si aktuálne dáta. Prečo? Musí vám súhlasiť aktuálna situácia oblakov okolo vás s meraním. Situácia sa môže výrazne meniť a nesedela by vám informácia z radaru s reálom na oblohe. Je to rozšírená realita, teda vám dáva reálnu informáciu. Ak si chcete prezrieť AR, rozšírenú realitu, postup je nasledovný. Najprv vás aplikácia upozorní, aby ste nešliapli niekde trebárs do neznáma a nespadli do neznáma. Následne si namierite zariadenie na oblak, ktorý vás zaujíma, a ak je s tým oblakom spojený nejaký radarom detekovateľný meteorologický jav, tak sa vám na obrazovke zjaví ikona toho javu. Ak uvidíte ikonu radaru, tak viete, v ktorom smere je niektorý z radarov. Ak pridržíte prst na ikone javu, tak sa rozvinie tabuľka s opisom vlastností oblaku. Napríklad typ javu, trebárs dážď, rýchlosť pohybu oblaku v kilometroch za hodinu, výška oblaku v kilometroch, teda pokiaľ siaha jeho horný koniec, vzdialenosť od vašej polohy a napokon smer pohybu oblaku, aby ste vedeli, či utekať alebo zostať. Ťuknutím prsta na OK tabuľka zmizne. Stiahnite si to, vyskúšajte to. Fakt je to dobré. Budete vedieť, kedy na vás ide búrka a to stojí za to. Okrem toho je to lacnejšie ako malé pivo.